Takže ďakujeme veľmi pekne Zolimu za tú časť, kde vlastne podpísal samého seba. Ako som spomínal na začiatku, tak využil som tajné, tajné triky a požiadal som AI, teda umelú inteligenciu, aby si naštudovala, čo vie o Zolim a teda pripravila 10 otázok, ktoré by som teda povedal a spýtal sa Zoliho, teda sú to otázky, ktoré vygenerovala umelá inteligencia. V rámci svojej prezentácie si spomenul športové úspechy. Ako tieto úspechy a samotná disciplína v športe ovplyvnila tvoju kariéru v biznise? Nazdávam sa, že veľmi, lebo proste akože tak, jak sa človek naučí trénovať v tom športe, takisto pristupuje aj k tým pracovným veciam. To znamená, že vie, že ako náhle niečo odflakne, tak sa to niekde ukáže. A jednoducho biznis treba brať reálne zodpovedne. A áno, niečo sa dá akože jemne, že menej pripraviť, ale proste potom to je niekde cítiť aj na tom rokovaní, že zrazu toto som nemal dobre naštudované a nevyzerá to možno potom profesionálne. Čiže asi takýto je to, že samozrejme v rámci nejakého otužovania alebo ďalkého plávania je to o tom, že beh na dlhé trate a v tom som povedzme, že dobrý. Super, takže nie je nič lepšie v úvozovkách, keď ťa vyškolí buď more alebo klient, hej? Technicky áno, samozrejme človek na začiatkoch, keď neovláda napríklad produkt alebo je nový, čo vždy sa niekomu stane, lebo nikto sa nenarodí učený, tak niečo má dané od prírody v rámci rokovacích nejakých dovedností, ale napríklad ten produkt sa človek učí stále. Non-stop, poviem to tak, aj už ako ostrielaný, skúsený obchodiak v rámci produktu stále človeka prekvapí klient niečím úplne, čo nečakal, čo sa zase človek nesmie nechať rozhodiť. Druhá vec je ale tá, že nesmie mu človek nasľubovať nemožné a ja sa nebojím priznať, že OK, toto vôbec netuším, jak bude fungovať, ale nájdeme riešenie. Super. Zoli, o tebe je známe, aj keď to teda vehementne popieraš, že si prvý Slovák, ktorý dal La Manche. Keď by som ťa chcel poprosiť, aby si našiel 3 rovnaké paralely medzi prípravou na La Manche a biznisom, teda podnikaním, ktoré by to boli? Prípravu na biznis, ako keby že založiť si vlastnú firmu? Alebo čo je také spoločné medzi prípravou na nejaký extrémny športový výsledok, teda v tvojom prípade pokorenie lamanského prieplavu a teda vybudovaním úspešnej firmy? No, je tam hlavne prvý bod je motivácia, mentálna príprava a proste premyslieť si to celé. Není to len, že hop, šup a hodím to do ChatGPT v dnešnej dobe, ale doslova treba premyslieť aj tie malé detaily, ktoré proste čakajú. Človek samozrejme nie všetko vie naplánovať, lebo niekedy nejaký úrad mu vymyslí nejaký nový formulár alebo čokoľvek, ale to už sa potom rieši za behu a samozrejme zo začiatku je toho zrazu strašne veľa. Čiže je to veľmi paralelné s tým, aj s tou športovou prípravou trochu. Biznis je zase skôr o tom, že naozaj pripraviť si všetky tie drobné, urobiť si biznis plán, naplánovať si cash flow, mať aj tie financie k dispozícii, alebo si to vybehať u banky alebo nejakého partnera. Keď to vybuchne, tak potom vedieť rýchlo akčne konať, lebo niečo sa nesplní, čo sa malo a podobne. Čiže zase treba byť akože veľmi agilný a rýchlo vedieť sa rozhodovať. Toto je ako niečo sa dá, veľmi veľa vecí sa dá naplánovať, ktoré sú akože jasné a niektoré prichádzajú ad hoc a na to treba veľmi rýchlo svižne vedieť reagovať. Čiže tá príprava je samozrejme paralelná. Potom tu padla ešte otázka z toho predošlého, že prečo som napríklad ja opúšťal korporát a som ju chcel niekde rozviesť, čo prišlo z publika, aj som to spomínal, technicky už som sa nemal čo nové naučiť. To bolo prvé také, že alebo možno ani nebol kam stúpať, alebo sa mi nechcelo stúpať, že
manažovať škôlku a ľudí a jednoducho videl som väčší potenciál v tom si robiť po svojom a bol tam ešte aj taký problém, že v rámci tých poisťovní za posledných tých 10 rokov sa to cyklilo, že raz sa išlo úplne doprava, čo určil korporát, že teraz ideme doprava, potom sa išlo úplne doľava a o 4 roky sa to zase vrátilo doprava. A vždy, aby ja som presviečal ľudí, že teraz vľavo sekneme volantom alebo to úplne doprava, ako je to nekonzistentné a považoval som to z pohľadu toho korporátu, že robia koninu. Vedel som to, že to je konina, ale zle sa mi to prezentovalo tým ľuďom a ja v tomto akože sa neviem pretvárovať, že to je blbosť, hej. Čiže na jednu stranu, OK, človek to zvládol tak manažersky predať, ale necítil som sa z toho dobre, že teraz ako furt ideme raz sem, raz tam a proste nemalo to rozumné úvahy. Častokrát sa urobili politické rozhodnutia, napríklad, že nejaké oddelenie prevelili do Prahy a klient vyslovene dostal horší servis, podstatne, ja neviem čo všetko možno a prezentoval sa, že ako sa ušetrilo, ale tie platy ľudí v Prahe boli vyššie ako na Slovensku, čiže celé to bolo akože hovadina, alebo celý ten nápad a tým sa mi veľmi, veľmi ťažko stotožňovalo. A toto bol taký posledný nejaký bod alebo klapka, že OK, toto korporát ja už proste nedávam, už som sa tak cítil, že dobre, idem svojou cestou. Super. Ono je to vždycky, ak sa hovorí, buď robíš pre seba alebo pre niekoho cudzieho. Korporát, povedzme si to tak, zase korporát dá výhodu tomu novému mladému človeku, že dostane auto, dostane výplatu a má nejakú istotu a vie, že ďalších 5 rokov, keď si bude plniť úlohy, ale sa mu bude dariť, tak ako proste bude možno kariérny stupeň, neviem čo všetko možné, čiže na štart je to a naučenie sa niečoho nového veľmi dobré, lebo naučí sa aj nejaké štruktúry, pravidlá, že nejaký formulár na niečo akože technicky niekde aj na niečo možno slúži a je to dobré, alebo to urobí nejaký prehľad a systém zavádza. Čiže je dobré možno začať tam, ale akože nebráni to nikomu, keď niekto akože je taký dobre zorganizovaný človek, tak akože môže kľudne začať z ničoho už samozorganizovane ísť a budovať tú firmu, čiže nie je to úplne nevyhnutné, ale dá to človeku dobrý štart do života. Ono vždycky sa hovorí, že dobre sa učiť u cudzích a potom zúročiť to u seba samého. A v súčasnosti je veľkým trendom slovo mentoring. Vidíš ty medzi pozíciou mentora a trénera určité paralely, pretože vieme, že ty trénuješ, teda z tej aktívnej kariéry si sa dal do pozície svojím spôsobom takého športového mentora, ktorý sa snaží svoje skúsenosti dávať tým mladým, zanieteným plavcom. Ako vnímaš seba v tejto pozícii? Teda vidíš aj tie svoje mentorské stránky v sebe? Samozrejme je to hlavne o mentoringu, lebo jedna vec je fyzický tréning, čo ten plavec si musí oplávať určité objemy, tréningy, naučiť sa techniku a podobné veci, čo teda mu viem odovzdať. A druhá vec je práve to, že čo sa odohrá v ňom, to ja presne, ak som to hovoril na tej prezentácii, musím poznať, kedy je nahnevaný, kedy ho to baví, kedy sa cíti dobre a podľa toho viem odhadnúť tú situáciu potom na ľudí u toho veľkého výkonu. A mentoring je presne o tom, že tá príprava v hlave na to, aby sa niekto pripravil na to, že ide plávať 33 kg v studenej vode a možno na konci ho chytí búrka, aby mi to tam nevzdal, lebo pre mňa by to bola strata času a energie, čo sme do toho dali. Čiže snažím sa tých ľudí pripraviť tak, že oni sú tam odhodlaní skoro až zomrieť v tej vode a keď tak ja ich vytiahnem a oni už o tom nebudú vedieť, lebo budú podchladení a kúsok aj mimo. Ale tú zodpovednosť preverám na seba, ale mentoring je presne ten coaching toho, že nastaviť, naformatovať toho človeka, že OK, toto a toto ma čaká, nevzdávam to, cieľ je výjsť na druhej strane na breh. A je to niekedy od osoby k osoby vždy individuálne a treba sa trochu aj spoznať. Hlavne u tých solistov, u tej štafety je to tiež niekedy náročnejšie, lebo tam je 6 ľudí, je to väčšia plejáda, čiže sú tam rôzne osobnosti ľudí a je to potom smelovať ten tým, lebo tam stačí, že jeden vybuchne a proste ostatní potom na ňo budú naštvaní.
je to veľmi akože, dá sa povedať, že takých 80% pri La Manche je presne o tom psychickom nastavení, o tom mentoringu, aby to všetko dobre dopadlo. No, vidno presne, ako si to pomenoval, určité paralely tréner versus športovci, vedúci alebo biznismen versus jeho kolegovci v tíme. A keď som si zadal do teda tej umelej inteligencie meno Makaj, teda čo je tvoje priezvisko, našlo mi vlastne 3 generácie. Tvojho tatina, teba a tvojho mladého syna. A ako vidíš rozdiely medzi tým, ako povedzme otec trénoval teba a ty ako trénuješ mladého svojho syna? Už, sú tam veľké ako keby generačné skoky. Tatino ma ani veľmi akože netrénoval, priviedol k športu, ale tiež mi povedal, že OK, keď to nebude plávanie, tak to je futbal, alebo baršo iné, jednoducho nebudeš knedla a sedieť doma. To isté som aplikoval na vlastného syna, keď 2-3 roky tak dozadu začal špekulovať, že no dobre, tak akože niečo iné a že fajn, tak si vyber iný šport. A potom, že tak predsa len to plávanie je dobré, čiže si to tak utriasol v hlave za 1-2 dní. Ten rozdiel v tej príprave alebo podobne, akože môj tatino mi nedával nejaké akože ciele, tie som si ja potom našiel sám, že teda chodili sme spolu plávať na to zimné a chodili sme hlavne do Čech, čo som potom ako vrcholom bol, že som vyhral český pohár, kde vlastne každý víkend asi 18-20 vtedy podujatí mohlo byť v tom 2001 a na tých závodoch bolo 50-60 ľudí, kde sme sa pobili o tie prvé miesta a čím viackrát som vyhral, tak tým som mal zbieral viac bodov a podobne, čiže to je celkom akože prestížna vec. Ale ten rozdiel v tom tréningu bol presne ten, že tatino ma netrénoval technicky. Mal som potom svojho trénera práve ešte Michala Šterbu, ktorý ma pripravoval aj potom na La Manche alebo ďalkopravecky ďalej posúval. A tieto skúsenosti odovzdám teraz ďalej svojej generácii, kdežto tiež syna trénujú iní plavci na bazéne, alebo tréneri na bazéne a ja ho už pripravujem len na tú špeciálnu časť, že otvorená voda, vlny, vysoký lakeť a podobne. Čiže rozdiel v tomto tiež syn si povedal, že chcem plávať, čiže možno je to veľmi podobné, ale vnímam to inak. No. Ďakujem. A keď sa vrátime k tomu biznisu a podnikaniu, čo by si odporúčil alebo odkázal mladým začínajúcim podnikateľom, povedzme aj niekomu medzi členov nášho biznis klubu Jobbies? Dobre si zanalizovať, do ktorého fieldu idem začať podnikať, robiť si dobrý plán a potom buď persistentne ísť za tým cieľom, jednoducho, že proste mákať na tom a dotiahnuť to. Pri nákladovo náročnejších veciach zase akože vedieť, že kedy si dám stop loss, to znamená, že poviem si, že dobre, idem do minus 20 000 a ďalej nie, alebo to je jedno, aký nejaký cieľ, ale proste vedieť si povedať, že dobre, tak v najhoršom toto bude max strata, ktorú tu vygenerujeme, čiže zase na to pozerať aj cez to finančné nastavenie. Nemôžem ísť 10. rok do minusu, lebo jednoducho buď banka alebo investor nezvládne. Ale keď je to súčasť toho plánu, tak prečo nie zase, akože keď budem stavať auto, tak asi prvých 10 rokov nebudem generovať zisk. Čiže je to vždy veľmi o tom, aký typ biznisu sa vyberie, ten nápad musí mu veriť. Čiže ten produkt alebo bar, čo vymyslí čokoľvek alebo ide podnikať čímkoľvek podobným, tak akože musí veriť tomu nápadu, že OK, toto je ono. Potom ten prvý pol rok sa tak otrieskáva až rok a potom zistí, že či OK, je to životaschopný projekt a tam sa to niekde láme v nejakom horizonte u tých malých spoločností z 1 až 2 rokov. To vlastne si asi videl aj ty ako analytik, že nové firmy väčšinou do roka, 2 celkom rýchlo aj zanikajú, lebo buď ten projekt užije, alebo jednoducho je úspešný. A to je tá najrýchlejšia krivka, čiže mať jasné, že stop loss, kedy skončiť
dobrý biznis plán, veriť tomu produktu a proste potom na to makať a skúsiť fakt všetky možnosti, ktoré tam sú a nebrániť sa úplne šialeným nápadom, poviem to tak v rámci marketingu alebo čokoľvek, keď sa pozrieme na tú, čo bola tá škrečková firma, už neviem, jak sa volala, Dedoles. Dedoles, tak to bolo tiež taký akože boom. No bol to šialený nápad, ale akože fungoval marketingovo. Proste niekde potom asi prepískli akože financie a zase to opadla tá vlna, čiže toto všetko je súčasť hry. Svet je plný neistôt a treba mať aj odvahu proste začať podnikať, nebáť sa toho a si potom za snom a upravovať veľmi agilne potom tie aj plány, aj nastavenia. Nekresliť si stále čiaru, že pôjdeme hore a to volám, že je to ako gaťky stripterky, že raz hore, raz dole. Ekonomika má tiež svoju akože chvíľku do hora aj do dola, jednoducho to je súčasť života, že nemôže sa stále dariť, hej. Super, ďakujem pekne a poznačím si novú ekonomickú definíciu gaťky stripterky ako definíciu ekonomických cyklov. Ale teraz poďme vážne. Spomínal si aj v tvojom predstavení, aj teraz nejaké otázke na odpovede na otázku si spomenul slovo vytrvalosť, perzistencia, schopnosť pokračovať, ísť za tým svojim snom. Myslíš si, že či v športe alebo v biznise je to táto vlastnosť dôležitá? Myslím si, že to je kľúčová vlastnosť, lebo neviem, možno sú rojkovia, ktorí sa natnú pre nejaký nápad, o týždeň to oplasne tá bublina, alebo niekto keď začne, že klavír, husle a ja neviem čo a strieda to každý pol rok, tak akože ďaleko to nedotiahne a nebude z neho asi huslový virtuóz jednoducho. Čiže toto je niečo, čo niekedy toho človeka na začiatku to možno ani nebaví, ten šport, ten nástroj hudobný alebo zrovna tá činnosť, ktorá tam je s tým spojená. A niekto aj keď nastúpi do jobu, akože možno príde také vytriezvenie, že to není v tej marketingovej firme, že OK, veľakrát je tu taká predstava, že si dajú nejakú podpornú látku a akože vymyslia nejaký šialený super nápad. Väčšinou je to taká mravenčia paráca a ten brainstorming z toho je možno len 3% súčasť hry, keď sa vymýšľajú nové nápady a ostatné si to odmakať, nakresliť, dohodnúť s grafikou, ja neviem čo všetko aj. Čiže potom vydržať pri tom nápade, aj keď prichádzajú tie nepopulárne, nie úplne činnosti, ktoré nemám rád, napríklad dať dokopy účtovné papiere, to u mňa je tiež také, že raz do mesiaca si k tomu musím sadnúť, musím sa donútiť, že OK, dneska je už najvyšší čas a sadnem k tomu a dám to dokopy, ale vôbec ma to nebaví, ale jednoducho bez toho to proste nepôjde. Čiže sa prekúšať niekedy cez takúto nudnú časť, vydržať u toho a proste potom stavať na tých, čo človeka baví, rokovania s novými klientami a podobne. To je pre mňa také, že spozná človek nových ľudí a vytvára konexie a Pri tvojej obrazovej prezentácii bolo vidno teba ako súčasťou rôznych tímov. Myslíš si, že networking a vytváranie komunity za nejakým spoločným cieľom, ako aj povedzme naše občianske združenie Business Club Jobbies, má zmysel pre ľudí? Podľa mňa obrovský, keď sa pozriem zase bohužiaľ do športového, tak som ako keby šéfom takého neformálneho športové otužovanie na Slovensku, robíme 14 súťaží na Slovensku a je to tiež taký networking, že najprv sme si traja sadli k stolu, že urobíme oficiálnu súťaž na Slovensku v zimnom plávaní a dneska je to komunita asi 150 ľudí, ktorí sú veľmi fajn, samozrejme tam nájdeme nejakých exotov v rámci Gaussovej krivky rozdelenia, ale akože tá kompaktná skupina sú veľmi fajn ľudia, ktorí sú úplne z rôznych odvetví a milujú ten šport, tiež to spája cez ten šport. Samozrejme, cez tento šport, jak vždy sa nájdú nejaké nové skupiny, noví blázni, ktorí znám až tak stretávam ľudí aj z biznisu a podobne. A môžem spomenúť napríklad Štefana Rosinu, majiteľa Matadoru, ktorý tiež otužuje a sme sa tam stretli a
nejak to k tomu došlo, však pred pár rokmi som bol u vás na akcii, som sa vám staral o pohľadávky jedno s druhým a udržujeme kamarátske vzťahy, že vám aj do budúcna viem niekedy dohodiť, už to rieši jeho syn, ale tiež asi by vedel veľa k biznisu povedať, možno oni ako stavali to väčšie impérium a ako to všetko prechádzalo rôznymi fázami toho vývoja. Čiže áno, ten networking je tá príjemná časť pre mňa. Spomenul si to a ja to môžem potvrdiť takisto, že ten šport a biznis idú dokopy a častokrát nájdete potenciálneho biznis partnera tam, kde by ste ho nehľadali, povedzme, v posilovni na bicykli. Kedysi bolo klišé obľúbené na golfe, teraz sa to hovorí, že sa to presúva na cyklistiku alebo na horskú turistiku. Za tvoju kariéru si prešiel či už teda zamestnaneckým pomerom, aj biznis časťou, teda podnikal si alebo aj stále podnikáš. Ako vnímaš zmenu na pracovnom trhu za posledné obdobie? Ako si myslíš, že, alebo pýtam sa inak, majú terajší mladí študenti väčšie možnosti, ako sme mali my? To sme už takí polodinosauri starí. Trh ako práce, tým, že mám vlastnú firmu a nejak akože nechcem, expandujem, ale v rámci akože tých svojich možností a nebudem naberať nových ľudí, tak nepoznám úplne presne, že ako sa vyvíja, ale čo vidím, alebo keď to môžem porovnať, tak prakticky pohlo sa to veľmi vpred oproti, ja neviem, 15-20 rokmi. Je to úplne inde, tá nová generácia očakáva úplne iné veci a to sa mení možno každých 10 rokov. A možno dneska akože mladých, čo ja tak vnímam, ale možno to vnímam zle, chcú taký work-life balance. Zaujíma ich aj, že či sa dá robiť z domu, ako keby home office. A ten work-life balance je pre nich jedno z takých najdôležitejších. To je taký akože asi najnovší trend. Neviem, či to potvrdí aj nejaký HRista, ale toto je taká akože vec, ktorú že ľudia chcú aj športovať, aj žiť rodina a potom aj v tej práci odovzdajú toho veľa. A je tam ešte aj pre mňa, čo bolo také vždy aj dôležitým, myslím si, že aj to je vyhľadávané, že keď je dobrý tím v tej práci a vedia sa tí kolegovia akože aj pošportovať, aj ísť na pivo, aj proste tá komunita je tam taká, že človek častokrát v tej práci strávi viac väčšiu časť života ako potom s tou rodinou, lebo predsa len akože niekedy sú tam aj nadčasy a podobne, tak je to silný faktor hlavne pre mladých ľudí a by som tiež doporučil, aby im aj na tomto záležalo, nie len na peniazoch alebo nejakom potom kariérnom postupe, lebo to človeka naplňa v rámci tej Maslowovej pyramídy len chvíľu. Nejaké zvýšenie platu o nejakú aj možno vyššiu čiastku človeka naplní na chvíľu, ale keď ho to tam nebaví, ale proste musí sekať tým volantom raz doľava, raz doľava a nemá to, nevyhodnocuje to sám ako za dobrý nápad, tak proste ako tie prachy, ako možno niekoho áno, ale ja som nebol z tých. Super, tak my sme to aj načrtli a ono, ďalšia otázka smeruje tiež tomu, keď si teda pospomínaš, ako ty si začínal brigádovať, pracovať. Vieš si spomenúť, čo bola tvoja prvá brigáda? Úplne prvá brigáda bola asi v 90. rokoch, som to robil pre takú spoločnosť, že Free SRO. Oni vyrábali kefy a kamoška, alebo predávali, distribuovali kefy a mali nejaký problém, že prechádzali z jedného softveru na druhý, vtedy to ešte bolo pod MS-DOSom také čierno-biele tabulky a ja som vlastne prehadzoval účtovné položky z jedného systému do druhého. To bola taká úplne prvá brigáda, ktorú mi dohodila kamoška, ktorá mala účtovnú firmu, staršia pani teda vtedy. A bola to monotónna práca, ale akože bolo to dobre zaplatené, lebo prakticky oni vedeli, že to je manuálna robotická práca, ktorú by dneska aj zvládlo ľavou zadnou za pár sekúnd a ja som tam sedel asi 4 noci, lebo cez deň sa to nedalo nahadzovať. Potom som brigádoval v Rakúsku tým, že som vedel reči, po maďarsky, anglicky, po nemecky, tak som
robil v železiarstve v Heimburgu, u Eibla. Keď vidíte za krúvačom, tak vľavo už potom majú takú akože aj železiarskú výrobu, ale to bola normálne, že tam mali od sieťky na komárov, šroby, všetko možné. To boli také študentské cez leto brigády. Bola to veľmi dobrá škola, lebo som zistil, keď som sa vrátil na Slovensko pracovať, že v Rakúsku napríklad obchod fungoval tak, že keď ste tam boli v obchode a stáli za pultom, čo robili u nás ľudia, čo som aj potom reálne videl, tak čakali, kým príde zákazník. Hej? A nebolo čo robiť. Tam mi šéfka rovno povedala, no tak nebudeš tu stáť, ty zatiaľ poutieraš tu do tej vrtačky a urobíš tu a tam poriadok, čiže akože keď nebol zákazník, tak prakticky nájdi si činnosť nejakú, ale takú akože zmysluplnú, že si budeš šparať nosa, ale vyslovene, že poupratuj, vylešti hento, sprav toto. A potom už keď prišiel, tak akože byť odborne zdatný, pýtať sa, čo potrebuje, či to je hobby nástroj, či to je profi, či s tým bude robiť každý deň. Proste už akože tam to bola taká prvá veľmi dobrá škola v rámci nejakého obchodného alebo podobného nastavenia. Ďalší bod bol zaujímavý tiež, že o 12. zvonili hodiny a vošiel posledný zákazník v sobotu a ako samozrejme ešte tam bol pol 3/4 hodiny a urobil ten kšeft, čiže postaraj sa o ňo, utrimuj aj zadok, to bol akože ten systém a potom sme zatvorili a tým pádom sme nemali obednú pauzu napríklad niektoré dni. Čiže toto bola akože taká veľmi dobrá škola, ktorú na začiatok pracovných návykov to bolo akože super, lebo to bol ten západniarsky systém, ktorý u nás v 90. rokov bol ešte inde a v plienkach a videl som to potom ja ako zákazník, že toto má úplne iný prístup. Častokrát doteraz sem ešte neprišiel v určitých sektoroch, ako sú služby, gastro a tak ďalej. Posledná otázka na záver, by som ťa už netrápil ani Chatu GPT. Čo je ťažšie, zvládnuť La Manche alebo rozbehnúť biznis? Tak akýkoľvek biznis rozbehnúť je podľa mňa náročnejšie, lebo na La Manche viem recept, ako presne byť úspešný a čo všetko treba urobiť. A je tam už len faktor toho počasia. A tých prílivov, odlivov, ja neviem čo všetko možno, ale akože viem toho plavca pripraviť tak, že OK, na 95% to dá, ostatné už hore dáno, že ak bude sa vyvíjať počasie. Ešte v biznise veľmi záleží na tom nápade produkte a neviem čo všetkom inom. Čiže myslím si, že biznis je podstatne vrtkavejšia vec. Podlieha všelijakým geopolitickým, ekonomickým, všelijakým neistotám mimo bežných. Stačí, že energie idú hore, ja neviem čo, vláda zdvihne DPAčku, čiže strašne veľa faktorov a neistot tam je, ktoré človek nemá šancu ovplyvniť. Musí mať, doslova, poviem to tak ja stále, že človek aj keď zamakal dobre a spravil všetko dobre, musí mať v tom biznise tiež šťastie a treba si to vedieť aj priznať. Veľa ľudí sa tvári, že aký geroj, že milionár alebo postavil super úspešnú firmu, musel mať kus šťastia. Akože ja som to videl, keď som prechádzal medzi konkurenčnými poisťovňami niekedy a vtedy som zistil, že nejaký case sme stratili pre danú poisťovňu. Prešiel som ku konkurencii a vedel som, že vtedy som zistil, že OK, čo bolo to u toho klienta, čo ho vtedy zlomilo, že prečo sme to vtedy nezískali. Vidieť to úplne z toho opačného pohľadu a vtedy človek zistí, že to bola úplne nejaká banalita, že nebolo to vôbec úplne, nebolo to o všetkých tých veľkých parametroch, ale bola to úplne nejaká akože drobnosť, ktorá tam bola, niekedy stačí, že niekto niekoho pozná lepšie, lebo tam bola nejaká osobná väzba, alebo chodili do školy a človek to neprečúra ani cenou, nastavením, ničím, lebo proste tam je osobná väzba. Niekedy človek zistí, že OK, bola to doslova nejaká banalita, ktorú proste, na ktorej klient lipol a neodkomunikoval to, lebo nemusí to odkomunikovať a človek, keď to nejak nevyzistí, tak proste je to niekedy potom aj o tom takom kúse dávky šťastia, že človek príde správny čas za správnym klientom. Viem, že jedného klienta sme naháňali ako pri poisťovne v rámci mojej kariéry 15-20 rokov a nič. A keď som tam došiel ako maklér, tak hovorím, že výborne, teraz je čas, že to ideme nasadiť. 15 rokov ani jedna poisťovňa sa tam nevrzla a proste nenasádzali to a proste ja som mal šťastie, lebo som bol v správny moment a
podľa mňa už aj všetky poisťovne tam mali na blackliste, k tomu ani no chod tam a je jasné, že to z toho nič nebude. Mal som šťastie, hej, akože ja si to priznal, lebo viem, že to je jeden z parametrov, ktorý akože treba v biznise mať. A akože ja sa nehambím si to priznať. Ono je to aj vlastne aj otázka tej vytrvalosti, že si tam chodil vždycky, či už ako poisťovák, alebo potom ako Tomu šťastiu treba ísť samozrejme aj naproti, hej, čiže bez tej aktivity, aby som tam nešiel, tak by som ja to šťastie nemal, hej, čiže ono je to spojené s tým, že áno, perzistentne akože ho otravovať, chodiť za ním a podobne, ale áno, no, je to taká kombinácia. Treba tomu šťastiu pomáhať aj, hej, tak v tom vtipe, že pán Boh hovorí, že OK, tak prečo nevyhrávam ten los, ho prosí ten pán, že tak už si ho kúp a možno aj vyhráš. No tak asi tak. Dobre, ďakujem veľmi pekne a teda to bol Zoltán Makaj. Ďakujem.